Ahoj, já vás teda vítám u tohoto videa a dávajte velký pozor, lebo to je bombastické. Mám založenú súťaž, mám dosť otázok a ak odpoviete, môžete vyhrať. Takže prvú vec, čo môžete vyhrať, keď odpoviete na všetky otázky. Táto short haircut. Áno, táto short haircut. Tento klobúk podľa psa. Potom môžete vyhrať k nej aj tento list. Túto ovečku. Toto tu, neviem. Jednu takúto stoličku a jeden takýto vyrobený notebook. Ak však odpoviete, z toho je ich teda 10 a ak z toho odpoviete teda 7, vyhráte 5 čopákov. Prvý 5 čopák, teda týchto troch. Teda je tam tento 5 čopák, teda odpoviete 7. Tento, potom tento a potom tento. To všetko, takže za teda plný počet short haircut dáte doplnky a za 7 títo traja psa. Keď však odpoviete iba 5, vyhráte toho psa. Tento a tento. Takže nezabudnite ísť do mojej súťaže, lebo fakt to stojí za to. A short haircut ani nehovorím. Nebudú to také úplne ľahké otázky, ale za short haircut to teda fakt stojí. Ale musíte odpovedať. Potom okamžite vyhrá za short haircut, alebo tí 4. No, keď odpoviete z toho 4, vyhrávate tohoto jazvečíka s týmito 3 gumičkami a je to teda na papuli oškvetý. Snaď vám to teda nevadí. Tuto, ako vidíte. A vlastne nemá obsluh, lebo je na magnetek. A môžete vlastne ho prefarbiť. Teda, ako chcete. No, dobre, takže vyhrávate. Ak však odpoviete 2 otázky, vyhrávate psa, túto kosť a toto. Ale keď odpoviete jednu, tak to nevyhrávate nič. Tak, ale teraz si ukážeme tie všetky otázky. Otázka číslo 1. Dávajte dobrý pozor. Otázka číslo 1 znie. Takže otázka číslo 1 znie. Budú tam síce aj úlohy, no to je fuk. Úloha číslo 1 znie. Alebo teda otázka a úloha, no tak nejaké niečo. A napíšte do komentu chcem SHC LPS. Hej, počuli ste túto vetu? Ja už ho nebudem opakovať. Chcem SHC LPS. No, potom viem, že teda sa zapojíte do mojej súťaže. A tak. Teda druhá úloha znie. Napíšte, koľkokrát dokopy som natočila dielov Kikina zblázená do oblečenia. Potom napíšte, koľko dokopy mám videí. No potom povedzte, aké číslo si myslím. Je medzi 5 a 7, ale nie je 6. No, rozmýšľajte. Potom otázky. Koľko je 20 x 10? Hej, 20 x 10, to je ľahké. No, to je. A potom poviem otázky.
keď zatiaľ odpoviete tieto. Takže ahoj!